Tento lev celkom dobre vyzerá na to, že má vek okolo 700 rokov, no máme tu aj ešte staršie zviera. A približne v jeho veku aj rôzne iné, ktoré sú za mnou v dome svätej Alžbety. My nakúkneme aj do sakristie domu, aby ste videli bytosti, ktoré existujú len vo fantázii. Ukážeme vám zvieratá existujúce i zvieratá kombinované s človekom, fantastické bytosti i také, čo existujú len v mytológii. Téma potulky je veľká zoo, ktorá sa nachádza v centre Košíc. Viac nájdete na potulka.sk.